Srdečne vítam na dnešnom slávnostnom odovzdávaní osvedčenia o povinnom predprimárnom vzdelávaní v školskom roku 2023-2024. Obzvlášť medzi nami vítam našich hlavných protagonistov tejto slávnostnej chvíle, našich absolventov. Naše deti prvýkrát prišli do našej materskej školy so slzami v očkách, s očakávaním, čo ich tu čaká. Prešli 4 roky a z našich rokov sa stali veľké deti, ktoré od septembra pôjdu do školy. Stanú sa vás školáci, ktorí budú plniť svoje školské povinnosti. V škole sa naučíte čítať, písať, počítať. Knihy, ktoré vám doteraz čítali vaše mamky alebo pani učiteľky, tak je si už budete čítať sami. V mene všetkých vás chcem povedať, že sa nám veľmi za vami bude aj cíniť. Ale niekedy nás môžete prísť aj navštíviť. Budeme veľmi, veľmi radi. Zvlášť v mene školy chcem poďakovať aj vám, pani učiteľky, za vašu náročnú, ale o to krajšiu prácu. Stali ste sa týmto deťom druhou mamou, ktorá pohľadí, keď im bolo cez deň. A pretože naozaj školský rok už končí, ja vám, milé deti, prajem, aby ste sa v škole veľmi, veľmi dobre učili, lebo vás čaká veľa nových povinností, nové lavice, nové panie učiteľky, nové knihy, aby ste robili svojim rodičom stále iba radosť, tak ako doteraz. Dobre, tak vážená pani zástupkyňa, milé pani učiteľky, dovolte mi, aby som v prvom rade v mene svojom, v mene všetkých rodičov a verím, že v mene všetkých deti poďakoval za všetok ten čas, ktorý ste strávili spolu s našimi deťmi, za množstvo tvorivých prác, básni, piesni, za veci, ktoré sme mohli vidieť na sociálnych sieťach, ale hlavne za veci, ktoré vidieť nebolo. To znamená za lásku, trpezlivosť a za všetok ten čas, ktorý ste im obetovali. Mne osobne, nám teda sa párkrát stalo, že deti s pláčom nechceli ísť domov do škôlky. Myslím, že to je najväčšie ocenenie vašej práce.
osvedčenie o plnení povinného predprimárneho vzdelávania.
Thank you.
ešte. Najlepšia trieda je... Dievčatá majú pre vás malý darček. Čo dávaš do úst?